Ďakujem, dobre, čaute. Pozerám, že ste tu veľa mladé tváre, niečo stredné, niečo stredné plus. Väčšina z vás má nejakú iskru v oku, to je dobré. To, že vás je tu pomerne málo, je na jednej strane vyzerá, že zle, na druhej dobre. Pretože by ste to mali byť tí, čo niečo chcú. Takže tí, čo nechcú, dobre, že tu nie sú, lebo neotravujú vzduch. Takže ja som toto postavil tak dosť rýchlo, ale v podstate nemám problém to obkecať. Takže predstavím sa. Nepracujem. Už nepracujem a som na to ohromne hrdý. Ne? Takže, čo to znamená, že nepracujem? Asi by som mal začať od začiatku, lebo toto taký úvod nemusíte pochopiť. Takže som stredná škola elektrotechnická, vysoká nejaká mechatronika, študoval som výšku 9 rokov. Takže si zoberte, že stačilo mi nejaké polovičné tempo na to, aby som to zvládal, alebo pritom sa bicykloval. To bol ako primárna činnosť bola bicyklovanie a škola bola niečo vedľa. Po 7 rokoch som to začal brať vážne, že akože bolo by dobre to dokončiť, lebo by to bolo fakt trapné, že 7 rokov chodíš a nič. Keď som to začal brať vážne, tak to bolo celé zle. Trápenie, neskutočné, na hlavu, akože psycho, takže to bola vysoká škola. Čo sa týka školy, ja nie som ten typ, že rád študujem, alebo že viem tie veci a tak, takže dodnes si napríklad nespomínam na maturitu a na tieto veci okolo toho, lebo to išlo len tak nejako pomimo, alebo ako by som to nazval. Ale, vďaka tomu, že mám tú školu, jednu, druhú a tak vďaka tomu som mohol začať pracovať na tých pozíciách, na ktorých som pracoval. A to, že som tam pracoval, mi niečo dalo. Vďaka tomu môžem robiť to teraz. Takže začal som skúšať niečo s bicyklami, lebo bicyklista, jasné, celý život. 20 rokov som ako zhruba aktívne jazdil, s tým, že som bol chvíľku reprezentant a tak, takže bicyklista jednoducho. No, a takže chvíľku som skúšal bicykle. A potom náhodou, neviem akou náhodou, ma zobrali do Kia v Žiline. Čiže automobilka Kia Žilina, takže pomerne moderný závod v tom čase, nejaké procesy funkčné, plno psycháčov, tých šikmáčov, lebo oni mali svoje iné také teórie. Ale tam som sa naučil strašne veľa a jednu vetu, to si môžete zapamätať, to bol môj korejský nadriadený a mi povedal, že som mal niečo spraviť. No tak a ja som akože ešte taký poškolácky, že neviem, kde je sever, tak ja hovorím, že to sa nedá. A on povedal, sa pozrel na mňa, pozrel sa mi do ksichtu, že aj tak to správ. Takže to sa nedá, aj tak to správ. No ja som to spravil. Takže vtedy som prišiel, že aj to, čo sa akože nedá, tak sa dá. Takže veľa vecí sa dá, len sa na to treba inak pozrieť. Takže vy sa pozeráte na to, čo sa nedá, že sa to dá. Takže to bola Kia. Potom som išiel robiť nejakého vedúceho výroby v nejakej firme Doka rakúskej. Tam som mal nejakých 100 ľudí potom časom. Takže som bol akože manažérik. No ale rakúske vedenie má svoje maniere, to sú úradníci. Ja nie som úradník. Takže ja nemám rád tých úradníkov, lebo potom cvičia pre sprostosti. Sú aktuálne nástenky. Ako to, že sme vyrobili rekord za posledných 5 rokov, toho nezaujímalo, ale či bola nástenka. Takže celé zle. No a ja som ten typ, že keď mi niečo vadí, tak to vyriešim rýchlo. Takže jedného dňa som sa zobudil, že dosť, nechcem, tak som išiel za tým mojím šéfom, že vieš čo, akože chcem odísť. Hneď, čo najskôr. A vyhoďte ma čo najskôr, pretože môj negatívny ksich tu nechcete mať 2 týždne. Aby som ja nedomotivoval tých ľudí, tak to ukončíme elegantne. To znamená, super rýchlo z pozície vedúceho výroby som mohol odísť. Druhá vec je ale, že keďže som extrémne lenivý, tak som si vždy vychovával nástupcu. Čiže na začiatku som robil 12 hodín denne a na konci som robil 2 hodiny denne. Takže to je o tom vychovávaní nástupcov. Je to praktické, keď chcete odísť. No a potom som robil, tým ešte v tom čase sme začali stavať dom. Keď už hovoríme v príbehy, takže začali sme stavať dom. No a mne to dobre padlo, že som odišiel z tej práce, lebo som v podstate mohol sa venovať tomu domu, ušetril som nejakého pol mega, takže dosť veľa peňazí, veľa som sa naučil, bol som nezávislý, mal som to rýchlo, kvalitne, dobre a za lacno. Ďalšia vec, že sa nám narodila vtedy dcera, takže som sa mohol venovať aj rodine. Takže všetci si mysleli, že buď mi preplo, alebo že som vyhral športke, keď som zo tej akože v úvodzovkách super pozície odišiel. To bolo najlepšie, čo som mohol spraviť, pretože ten pocit, keď na druhý deň prídete, stanete ráno a ste free, tak ten sa nedá zaplatiť. No ale jednoducho, dostávali sme dom s tým, že už na konci to bolo mierne tesné, s peniazmi a so všetkým ostatným. A potom náhodou opäť ma zobral do roboty na výrobného riaditeľa jeden pán, kde som prišiel na pohovor v rifliach, na výrobného riaditeľa a začali sme sa tam debatovať. Ja som povedal, že on povedal, že mi dajú firemný telefón a počítač. A
A ja hovorím, ale ja nechcem počítač, ja nechcem firmný telefón, lebo budete otravovať doma. Ja si spravím v robote a doma neotravujte. No ale chlapík rozchodil tento pohovor, no tak ma tam zobral. Takže potom som robil tam takého manažérika nejakého, firemné autá, krásne a tak. No ale v podstate, čo je firemné auto? No firemné auto je prepieranie zbytočne peňazí, ktoré by mohli byť použité inak. Takže tam som bol, až kým som prestal vidieť svetlo. No. A to svetlo bolo o tom, že každý tento veľký podnik má nejaké štandardy, nejakým spôsobom funguje. A vy môžete byť v akejkoľvek pozícii, vždy je nad vami niekto. A ten niekto môže byť, že do pohody, alebo idiot. No a ja som mal parádneho šéfa, som mal parádneho generálneho riaditeľa. Vyslovene chlapík na úrovni, doteraz akože som rád, keď ho vidím. Ale nad ním boli akcionári, ktorí boli vzdialení 300-200 kilometrov preč. A ich rozhodnutia ovplyvňovali radikálne fungovanie podniku. Takže vy sa môžete snažiť a môžete dojsť do nejakého bodu, keď už nemôžete viac. Takže to sa stalo, takže som bola tiež, že mu zo dňa na deň ráno som stal, že vieš čo, ukončíme to. No, takže on ma ešte zlomil na 3 mesiace, chcel nás skôr rok a potom sme to dohodli na 3 mesiace. Takže to som ešte na úrovni dokončil. A potom to prišlo. Takže potom som už skončil prácu. Ešte som nevedel, čo chcem robiť vtedy, takže som len vedel, že tu nechcem byť. Tu ma to už nebaví, tu nemá význam. Čau. A potom som začal rozmýšľať, že čo, no tak ja som bicyklista, ma to baví a teraz už sám som si dávno sebe chcel kúpiť e-bike, lebo už netrénujem a už sa s tými chlapcami neviem previesť na úrovni. No takže tak som povedal, tak idem do e-bikeov. Tak som to začal potom viacej sledovať a tak ďalej. Výhodu mám v tom, ale na to myslíte aj vy s tou školou a s tým všetkým, že to, čo máte v škole, je možno nejaká namotávka, ale niečo vám to môže dať. Ak ste si ju aspoň trošku vybrali, že ja neviem, som technik, tak idem na techniku a som nejaký socio, tak idem na niečo také, tak v podstate tam nejaký základ máte, ktorý viete použiť. Čiže ja som bol technický typ, mám elektrotechniku. Vybral som si technickú mechatroniku, trošku počítače, neviem čo. V e-bikeoch to všetko je. Takže super, že nie som taký, že hovorím, že to je elektromotor a tečie tam napätie, hej. Takže rozumiete tomu, čo rozprávate. Druhá vec s tými robotami, to je, čo som chcel povedať, že vďaka tomu, že som mal možnosť robiť v tých nejakých veľkých alebo nejakých dobrých v úvodzovkách firmách, tak tam veľa vecí funguje. Tam funguje veľa štandardov a veľa takých rôznych vecí, ktorými, keď sa nenecháte naformátovať a zoberete si len to dobré, tak ste v pohodke. Takže sa naučíte fakt veľa vecí, ktoré môžete potom aplikovať. Čiže mojou úlohou bolo zvyšovanie produktivity práce. To znamená, kde môžeme dať robota, prepustíme ľudí. Ako z tohto človeka vyžmýkame viac? Ako táto úradnička dokáže urobiť 3-krát toľko? Takže takéto veci. Ako ho vieme, koho nahradia, takže vďaka tomu ja viem tie optimalizácie používať aj na seba. Čiže to sa tiež zíde, hej? Keď ste sám na začiatku. No, takže založil som si SROčku a to preto, že v SROčke si nemusíte platiť mzdu, tým pádom ja si nešetrím dneska na penziu, lebo to je tak ďaleko, že dnes nikto nevie, čo bude o rok a nie, čo bude od nejakých 30 alebo koľko. Takže nemusím vďaka tomu pchať do štátu nejaké zbytočné prachy. To je prvá vec. Druhá vec, že v SROčke sú rôzne možnosti optimalizácie tých daňových vyhadzovaní peňazí a tak. Takže preto SRO. Takže nepracujem. A teraz pocity. No, tak takýto pocit ja mám každé ráno. Odkedy som odišiel z práce. Ale inak, aby som nezabudol povedať, ja som chodil rád aj do práce. Ako, ja mám rád tie veci, čo som robil, to bolo všetko paráda. Až po ten bod, keď stratíte svetlo. To znamená, keď už si myslíte, že ste došli na svoj strop a už nemôžete tam nič nechať, že už tam iba mlátíte vodu a chodíte sa tam ako prechádzať, tak vtedy nemá význam v tom pokračovať, lebo totálne zlikvidujete sami seba, prepne vám. Takže tie práce boli super, bavili ma, vďaka tomu som im možno mohol robiť dobre. No, takže je tento pocit, že ráno staneme a paráda. Na rozdiel k tomu, toto môžete mať v práci. A mne sa takýto deň nestal ani jeden doma, odkedy ako fičím s tým podnikaním. Aj keď nehovorím, že je to super ľahké. Ale to nikto nepovedal, že to má byť ľahké. Takže, to som chcel, tie cudzie problémy som si poznačil, aby som nezabudol povedať, že korporácie a tie veľké firmy sú dobré na to, ak sa tomu necháte, že vám povedia, že tá vaša mikroúloha úradnícka je väčšie ako celý svet a je to váš najväčší problém a kvôli tomu nebudete spávať. Toto vám korporácie dokážu vštepiť, keď je tam zlé myslenie a keď to ide celé zhora niečo tam zlé.
Takže riešite cudzie problémy, kvôli ktorým nespávate, prídete domov neskoro, nevenujete sa žene, deťom, neviem čo a tak ďalej. Nešportujete, ste spuchnutí a máte problém. Takže toto sa tam dokáže. Netreba to brať vážne, pretože to sú aké problémy. V podnikaní, keď robíte sami, tak máte reálne problémy v úvodzovkách, ktoré sú vaše a keď sa kvôli nim trošku trápite, tak sú aspoň vaše, zývate. Takže hráte sa so svojimi vecami a to je zásadný rozdiel. A zásadný rozdiel je v tom, že keď vidím, že ma to baví, viem, čo tam robím, viem, čo chcem dosiahnuť, tak vtedy sa lepšie robí. Je to úplne o niečom inom. Ďalšia vec je, že tá práca ako robiť. Že ja už neviem to nazvať, že chodím do práce, nechodím do práce, nerobím a vždy to nazývam, že hrám sa, ale ani sa nehrám, pretože má to nejaký zmysel, takže jednoducho len si žijem ten svoj život tak, ako si uznám za vhodné. No a to je ten pocit, hej. Takže cudzie problémy sme povedali. Ako? Na čo škola? To som už povedal. Škola sa môže zísť. Mne sa zišlo tie 4 písmená ING na to, že mám krajšie vizitky po prvé. A po druhé na to, že inak by som tých riaditeľíkov a neviem čoho nemohol robiť. Lebo by ma tam ani na toho technika by ma už neboli zobrali. Takže to je to, čo v robotách, to som povedal, ale ty si mal, teraz všetci si myslia, že ty si robil výrobného riaditeľa, ty si mal prachy na začiatok podnikania, ty si vysmiatý. A vôbec nie. Tie prachy sú v dome. Takže prachy na začiatku podnikania som nemal. Takže mal som niečo na poslednú chvíľu, keď som mal posledný deň, kedy som mohol, už by som išiel na úrad práce, keby som ako to chcel, ale to nechcem, lebo to je zlý pocit. Takže jednoducho som si buchol bezúčelový úver za úplne najdebilnejší úrok, aký sa dá. Ale jednoducho vďaka tomu som dokázal začať. Napríklad dnes už viem, že koľko stoja nekryté peniaze. Nekryté peniaze stoja 5% mesačne, 60% ročne. Zaujímavé. Ale keď ste na tom zle, tak je to dobré, hej? Takže sú rôzne veci. Dom, rodina. Žena je na materskej, predtým končila prvú materskú. Takže to, čo máme doma, sa nedá zaplatiť. Žena tuší, lebo ja stále riešim to, čo si riešim, žena tuší to, čo robím. Čiže ja neprídem z roboty a ona nevie, čo tam riešim a je na mňa zlostná, že mám hlavu v robote. To sa nestane. Čiže ja som doma, alebo už kde behám, stále to riešim s ňou, čiže ona mi nevykrikuje, že a zase do noci robíš a neviem čo, to sa nestane. Plus, aj keď okrajovo sa venujem aj tým deťom, hej, takže keď mi malá povedala naposledy, že vieš čo, ocko, keď som prišiel počítať, že vieš čo, choď radšej robiť. Tak vtedy si uvedomíte, že pozor, venuj sa viacej rodine. Takže o tom to je, ale keď ste doma, alebo keď ste šéfom svojho vlastného času, tak sa to dá, tak sa môžete viac venovať rodine. Čo v práci, nemôžete. Pamätáme si všetky tie ženy, že prišla za mňou, že môžem dovolenku, môžem ísť neviem kam, celé zle, máš chore decko, bež. Len to vám každý nepovie robiť. Takže, neplašiť sa. Aha. No, dôležité je sa neplašiť. Takže keď je zle, tak nikdy nie je tak zle, že by ste sa museli úplne extrémne plašiť. A tam je ten obrázok, že worst case, akože najhorší scenár. No a teraz, my sme na tom tak, že prachy idú a idú preč a celú zimu, lebo bicykle sa v zime najlepšie predávajú, tak celá zima, že úplne, že paráda. Celé zle. Tak, no čo najhoršie sa môže stať? No najhoršie sa nám môže stať, že nebudem mať žiadne prachy, tým pádom mi zoberú ten dom, ktorý som postavil náročne, tým pádom sa presťahujem k svojim rodičom do jednej izby, budeme viacej makať na poli, budeme viac spolu, akože a toto je to najhoršie, čo sa môže stať? Toto? To je čo? To je nič, nie? Totálne o nič nejde. Takže, keď si zoberete, že worst case je to, že skončíte niekde na ulici, tí francúzski bezdomovci sú vysmiatí ako lečo. Tí sú radi, on je slobodný, on je v pohodke. Takže nemáte čo strátiť, ako to je o tom. Postup a výsledok, to čo je? No nič, výsledok je ten, že vďaka Janovi som v 2009, keď som odišiel z tej roboty, tak som posledné prachy dal do konferencie hľadanie vlastnej cesty. Lebo vtedy som bol taký, že hľadám vlastnú cestu, že čo teraz idem robiť a už som tak rozmýšľal, že tak buď pojem do roboty, alebo začnem podnikať, aké som nevedel, čo to je podnikať. Tak som išiel na tú konferenciu, no a tam sa mi otvorili nejakým spôsobom oči, že neviem, začni rozmýšľať tak inak od konca a tak ďalej, plus som čítal nejaké knižky, to som sa potom naučil, čo som celý život nečítal nič, tak potom, keď som robil v tých robotách, tak som prečítal nejakú knižku, ktorá ma nadchla, tak som pochopil, že aj čítať je dobré. Niekedy.
Takže Stephen Covey alebo niekto taký povedal, že myšlienka od konca. Začni myšlienkou od konca.